Prednedávnom som natrafil na zvláštnu správu. Počúvajte. Bezvýsledne dopadlo pátranie plzenských hasičov a policajtov hľadajúcich 20-ročného Slováka, ktorý chcel zachrániť svojho mladšieho kamaráta. Nenašla ho ani posádka vrtuľníka s termovíziou. Prácu záchranárov komplikovala veľká voda. 16-ročný mládenec spadol do rozbúrenej rieky Berounky v Plzni Bukovci, kde sa zrejme pošmykol na poškodenej lávke. Jeho starší kamarát za ním skočil do vody. Mladšiemu chlapcovi sa podarilo neďaleko od lávky zachytiť za strom. Do rieky potom za ním skočil jeho starší kamarát zo Slovenska, ktorý k nemu aj doplával. Spoločne sa rozhodli, že doplávajú na breh. Zachraňovanému sa to podarilo, avšak obetavého kamaráta strhol silný prúd rozvodneného toku. Okamžite po oznámení dorazila na miesto desiatka policajtov, strážnici mestskej polície a profesionálni hasiči s člnom. Pátranie však bolo bezvýsledné. Aké boli reakcie tých, ktorí túto správu čítali? Bude to znieť hlúpo, ale keď raz zomriem, chcel by som takto. Ale nie v 20. roku života, škoda ho, chlapca. Ďalší, chcel by som mať takého kamaráta. Musel to byť veľmi dobrý človek. Ďalší, nájsť takýchto kamarátov je v dnešnej dobe skutočne ťažké. Úprimnú sústrasť. A posledný, škoda, že to takto skončilo. Chalan si nepremýšľal, ale konal. Pravdepodobne ktorýkoľvek záchranár vám povie, že pri záchrane treba dbať aj na vlastnú bezpečnosť. Zranený, mŕtvý záchranár skôr zamestná ďalších ľudí, ako keby niekomu pomohol. To je ako keď traja ľudia vlezú jeden po druhom do zaplinovanej žumpy navzájom sa zachraňovať. Aj keď takto sa to ľahko píše a v krízových situáciách asi každý budeme reagovať inak. No bol to odvážny čin. Škoda toho výsledku. Keď zhrniem tieto reakcie a reakcie mnohých iných, veľmi ľutovali kamaráta hrdinu, ktorý na ochotu pomôcť doplatil svojim životom. Myslím, že každý by ľutoval, keby kvôli nemu zomrel najlepší priateľ. Nech si vraví, kto chce, čo chce. Aj tak tvoj najlepší priateľ je Ježiš Kristus. Dal svoj život a zomrel s plným vedomím, že jeho smrť ti získa život. Aký je výsledok toho, že Pán Ježiš prišiel zachrániť? Veľmi riskantná úloha, kde sa mohol potknúť na akomkoľvek a hociakom mieste. Napriek tomu však konal všetko presne tak, ako mal. Nezomrel nejakým nedopatrením, zvrtnutím osudu, zlyhaním plánu či kvôli zlým okolnostiam. Jeho záchranná misia tu na svete nebola márna, aj keď si to mnohí myslia, pretože podľa nich nevidno adekvátne výsledky. On však na tretí deň vstal z mŕtvych. Ale aj ty môžeš byť zachránený. Veď kvôli tomu prišiel na svet. Ale len keď si uvedomíš, že si vo vážnej situácii a valíš sa niekam, kam rozhodne nechceš, keby si videl pod povrch. Chyť sa ponúknutej ruky, ktorú k tebe vystiera tvoj záchranca. On už všetko pripravil, je na tom najlepšom mieste, kam ťa chce dostať. Pretože len tam si v bezpečí. Nezomrel preto, že v dobrej nálade sa rozhodol niečo urobiť pre ľudí. Ani sa nekochá v súde. Ponúka ti nový život, život v jeho krvi. Vykúpil ťa. Príjmeš pomoc od svojho najlepšieho priateľa?